Obývateľná zóna. Bezpečná, zabezpečená, minimálny počet entit. Úroveň 1 je druhou úrovňou backrooms. Úroveň 1 je veľký rozľahlý sklad, ktorý má betónové podlahy a steny, odkrytú výstuž a nízko vysiacu hmlu bez javného zdroja. Hmla sa často spája do kondenzácie a vytvára kaluže na podlahe v nesúrodých oblastiach. Na rozdiel od úrovne 0 má táto úroveň stály prísun vody a elektriny, čo umožňuje neobmedzené bývanie cestovateľom za predpokladu, že príjmu vhodné opatrenia. Je tiež oveľa rozsiahlejšia. Má schodiska, výťahy, izolované miestnosti a chodby. Debny so zásobami sa náhodne objavujú a miznú. Často obsahujú zmes životne dôležitých predmetov. Jedlo, mandľová voda, batérie, plachty, zbranie, oblečenie, zdravotnícky materiál a iné. Ale taktiež náhodné predmety. Rôzne súčiastky do aut, škatule pasteliek, použité sriekačky, čiastočne spálený papier, živé myši, myši v katatonickom stave, ktorými boli vpichnuté neznáme látky, šnúrky do topánok, drobné zväzky ľudských vlasov. K prepravkám by sa malo pristupovať opatrne vzhľadom na ich obsah, sú však cenným zdrojom. Okrem toho sa na stenách a podlahách objavujú nedokončené hrubé maľby a kresby bez zjavného pôvodu alebo významu. Je známe, že menia svoj vzhľad a miznú, keď nie sú v priamom zornom poli alebo keď nie sú osvetlené. Sietidla úrovne 1 sú náchylné na blikanie a zlyhávanie v nekonzistentných intervaloch. Keď k tomu dôjde, zásoby môžu nevysvetliteľne zmiznúť a neočakávane sa môžu objaviť nepriateľské entity. Tieto entity zriedka útočia v skupinách a majú tendenciu vyhýbať sa svetlým oblastiam a veľkým zhromaždeniam ľudí. Odporúča sa mať so sebou spoľahlivý zdroj svetla a batoh, v ktorom budete mať všetko, čo nechcete stratiť. Úroveň 1 je domovom rozbočovačov. Komunity a základne. HES. Hlavná expedičná skupina, základňa Alfa. Toto je ich prvá základňa. Žije tu asi polovica tímov skupiny, kde sídlia najmä prieskumníci a zásobovacie základne zdieľané NOBS. Základňa je blízko jedného z vchodov úrovne 1. Silne chránená pred hrozbami, ako sú útoky entit. NOBS. Neutrálna obchodná skupina Backrooms. Pevnosť obchodníkov. Pevnosť obchodníkov je veľký komplex pripomínajúci mesto. Okolo 412 obyvateľov, dnes nepriateľných. Vlastní základnú spoločenskú infraštruktúru. Hlavný zásobovací úzol pre cestovateľov. Trezor obchodníka je zriadený v skladovacej hale na úrovni 1. Udržuje komunikáciu a priateľské vzťahy s HES. Tomová jedáleň. Vidie ju Tom, bývalý šéf-kuchár pred prepadom do reality Backrooms. Má veľa skladovaných potravín, ktoré doplňa NOBS každých pár mesiacov. Tom je prívetivý a optimistický človek a jeho jedáleň slúži ako malé sociálne centrum. Vchody a východy. Vchody. Dostať sa sem môžete z úrovne 0 prepadom cez úroveň. Táto úroveň má veľa vchodov. Otváranie obyčajných dverí v mnohých úrovniach má veľkú šancu z úrovne 1. Okrem toho vyliesť na jeden zo stromov úrovni 11,1 sem taktiež vyústi. Koniec 5. udalosti v úrovni 92 a dokončenie kráľovej skúšky v úrovni 94. To všetko sú spoľahlivé spôsoby návratu na úroveň 1. Východy. Úroveň 1 môžete opustiť jednoduchým pokračovaním v prieskume Backrooms. Putovanie po ktorejkoľvek predĺženej chodbe často vedie na úroveň 2. Nájdenie dier v stene vás zavedie na úroveň 19. Tam, kde sú na strope maľby, prejdete cez stenu a budete na party. Dodatočný materiál. Obnovené dokumenty. Nasledujúce poznámky boli získané z rôznych miest na úrovni 1. Nebol nájdený žiadny zjavný zdroj. Umelec vo mne žije, umelec vo mne zomiera. Nezostaneš na afterparty? Spálte moje posrané telo. Modrý vták ťa láka, upokojuje ťa, budeš sa tu cítiť bezpečne. Čierna dáma na H5 a šachmat. Sleduj hodiny, finálne proroctvo sa blíži.